Moje deti odtrhla od ich otca. Dôvod, prečo sa chceme dohodnúť, je výlučne pre ich dobro. Ona ti nič neurobila. Naozaj? Prečo? Ocko, boskávate tu Gizem. Vypadni! Nový seriál. Môžem poprosiť? Otec. Nedodržaný sľub. Ja ho vôbec nepoznám. Vy ste s ním strávili celé roky. Ten muž je najsebeckejší človek, akého si kedy videla. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.